Viete, aká je najdrahšia chyba podnikateľov? Väčšina firiem rieši len jednu vec. Predaje. A keď predaje začnú klesať, prvá reakcia býva, že na vine je marketing. Klienti to chcú často riešiť cez buď viac reklám, alebo cez vyšší rozpočet do reklám. Lenže ste si istí, že riešenie je naozaj tu? Poďme si to rozobrať. Ponúkate nejaký produkt. Potenciálnych zákazníkov posielate na svoj e-shop. A tí si následne vložia produkt do košíka. Ale čo ak predávate produkt, o ktorý ľudia jednoducho nemajú záujem? Čo ak ľudia na váš e-shop naozaj prídu, ale do 10 sekúnd odídu? A čo ak si produkt vložia do košíka, ale nákup nikdy nedokončia? Vidíte to? Ani v jednom z týchto prípadov vám nepomôže viac reklám. A nepomôže ani to, že do reklamy nalejete viac peňazí. Takže ani jedna, ani druhá možnosť. Takže aká je vlastne najdrahšia chyba podnikateľov? Riešia dôsledok namiesto príčiny. Klesajúce predaje sú len dôsledkom a príčin môže byť hneď niekoľko. Ak chcete, aby marketing fungoval, nestačí riešiť dôsledok. Najskôr musíte nájsť skutočnú príčinu problému. Ak podnikáte a chcete robiť lepšie marketingové rozhodnutia, sledujte nás a získajte naše know-how.